Téma bývanie stále aktuálna a stále v súvislosti s hľadaním si bývania pribúdajú otázky, na ktoré by ste určite radi poznali odpovede. No a tie pozná Katarína Lindberg, partnerka spoločnosti Mint Group, ktorú už teraz vítam v štúdiu. Pekný deň, vítajte. Dobre, áno. Tak začneme tým. Povedzme si, aká kľúčová je lokalita, keď si developer vyberá, kde umiestniť svoj projekt, pretože vieme, že tá už sa potom nedá len tak ľahko zmeniť. Lokalita je pre každého developera naozaj kľúčová. Minimálne v rámci strednej Európy je lokalita bratislavského downtownu naozaj veľmi jedinečná. Totižto po druhej svetovej vojne vznikli v tejto lokalite rozsiahle nezastávané pozemky, ktoré boli najskôr využívané na industriálne účely, ale potom neskôr ich mohlo mesto využiť pre vznik úplne novej mestskej štvrte. Lokalita bratislavského downtownu je naozaj výnimočná tým, že je veľmi centrálna. Takže v podstate obyvatelia downtownu majú tú svoju občiansku vybavenosť veľmi blízko a v rámci pár krokov, 5 minút pešou chôdzou si môžu zabezpečiť v podstate všetko, čo potrebujú pre svoj každodenný život, bez toho, aby využívali automobil. Majú to na pešo, na pešiu zónu, do 2 veľkých nákupných centier, na autobusovú stanicu, za kultúrou do Slovenského národného divadla, taktiež náskok na Dunajskú promenádu. Na svoje si taktiež prídu aj aktívni ľudia a športovci, ktorí naozaj pred dverami svojho bytu môžu naskočiť na bicykel alebo si vybehnú na Bratislavskú hrádzu. Áno, hovorili ste teraz celý čas o downtowne, tak si poďme povedať, že kto sú vlastne ľudia, ktorí bývajú alebo by chceli bývať v downtowne. Kúpou bytu napríklad v našom projekte Metropolis si vlastne kupujete úplne nový životný štýl. Kupujete si to najtechnologickejšie, najúspornejšie, najinteligentnejšie bývanie, aké je možné v rezidenčnom segmente v dnešnej dobe v rámci Európy zakúpiť. Podľa môjho názoru ľudia, ktorí chcú bývať v downtowne, sú ľudia, ktorí sú moderní a chcú žiť v centre diania, ale zároveň sa jedná o ľudí, ktorí si uvedomujú, že jedinou takou komoditou, ktorá sa nedá kúpiť, je ich čas a chcú ho naozaj využívať na maximum. Sú to taktiež ľudia, ktorí sú veľmi ekologickí a sú taktiež úsporní k svojej peňaženke, pretože vysoká technologická úroveň Metropolisu im umožní šetriť mesačné prevádzkové náklady. Takisto sa jedná o ľudí, ktorí chcú žiť v zelení, ako tak, ak sa dá v bratislavskom downtowne. Náš projekt Metropolis je takou maličkou oázou zelene v tejto bratislavskej džungli, pretože sme ako jediný projekt, ktorý ponúka napríklad byty s predzáhradkami. Ponúkame trojizbové byty s priestranými zelenými terasami, kde si môžete užívať svoje súkromie, alebo veľkú semiprivátnu záhradu. Môže sa jednať taktiež o nájomníkov, ktorí budú mať z downtownu blízko do svojho zamestnania, alebo o rodičov a študentov, ktorí by chceli mať na pešo jednu z dlhodobo hodnotených najlepších základných a stredných škôl na Slovensku. Alebo takisto sa nám ukazuje, že downtown nie je vhodný iba na bývanie, ale ľudia ho vnímajú aj ako veľmi zaujímavú investíciu. Napríklad značná časť našich klientov sú Slováci, ktorí dlhodobo žijú v zahraničí a uvažujú nad kúpou alebo už zakúpili ako investíciu svoj byt v Metropolise. Ako vás tak počúvam, určite budete vedieť našim divákom povedať, aké sú aktuálne trendy, čo sa týka bývania, na čo sa teraz kladie dôraz. Dôraz sa kladie hlavne na kvalitu, ale aj na komfort bývania, ekonomickosť, ekologickosť a hlavne na úsporu prevádzkových nákladov. V Metropolise sme napríklad systém stropného chladenia a kúrenia zabezpečili renomovaným systémom od renomovanej nemeckej firmy naozaj top špičkovej svetovej kvality. Jedná sa o systém tzv. Sálavého chladenia a vykurovania, ktorý je veľmi prívetivý k ľudskému zdraviu. V podstate systém stropného vykurovania funguje tak, že sa vám najskôr zohrie strop a potom od stropu sa vám zohrievajú všetky ostatné steny a vzduch v byte. Podobne funguje aj stropné chladenie, kde sa vám nachladí strop a chladnejší vzduch vám pomaličky stúpa dole, čo je veľmi prívetivé napríklad pre alergikov, pretože nedochádza k víreniu vzduchu ani prachu v priestore vo vašom byte. A taktiež nedochádza k tzv. Ofúknutiu, čo je veľmi bežný stav, keď máte tie konvenčné, klasické klimatizačné jednotky vo vašom byte. Čiže je preukázateľné, že skutočne to pomáha alergikom? Určite áno. K tomu sa potom ešte dostanem, čo sa týka filtrácie. Ale takýto systém sálavého chladenia alebo kúrenia takisto je veľmi efektívny na náklady, ekonomicky a ekologicky.
A by som povedala, že tiež veľmi veľkou výhodou je, že si viete zariadiť svoj priestor, takže viete využiť v podstate každý centimetr štvorcový a podlahovej plochy bytu na to, aby ste dispozične veľmi dobre zariadili, pretože vám nebude zavádzať žiadny radiátor, žiadna klimatizačná jednotka, fenkoly alebo konvektory. A takýto vlastne systém stropného chladenia a kúrenia sme doplnili aj špičkovým systémom výmeny vzduchu. Je to tzv. Systém autonómnej rekuperácie, ktorá funguje tak, že vlastne každý byt má svoju vlastnú rekuperačnú jednotku, ktorá je veľmi účinná, až na 94%. A je naozaj veľmi tichá, veľmi ekonomická a monitoruje taktiež úroveň CO2 v byte. Takže ten vzduch bude naozaj vždy kvalitný, čistý. Všetky tieto systémy sú veľmi dobré, alebo by som povedala užívateľsky, priateľsky ovládateľné, pretože máte hardwareový displej v každej miestnosti vášho bytu a takisto ich viete ovládať aj z pohodlia svojho mobilného telefónu prostredníctvom mobilnej aplikácie, kde si môžete navoliť aj rôzne časové režimy. A ešte k tej rekuperácii by som spomenula, že tá je napojená na veľmi vysokú úroveň filtrácie. V našom prípade v Metropolise sa jedná o filtre F7, ktoré taktiež potešia tých našich už spomínaných alergikov, ku ktorým sa teda aj ja počítam. Pretože zachytia vám nielen prach a splodiny z vonkajšieho prostredia, ale aj alergény, pele, baktérie a vírusy. A chcela by som povedať, že všetky tieto inteligentné systémy riadenia vám zabezpečia optimálnu teplotu a výmenu vzduchu v každej miestnosti vo vašom byte, čo vám zabezpečí optimálnu tepelnú pohodu. Vyvarujete sa tak prehrievaniu bytu, vzniku mikroplesní alebo nejakému nadmernému vlhnutiu. A takáto príjemná klíma v byte má aj veľmi dobré vplyvy na váš zdravý spánok. Pretože je rozdiel, keď sa zobudíte po dlhej noci v miestnosti, kde je čerstvý vzduch, je vyvetrané a kde je optimálna teplota. Pochopiteľne. A zostáva nám asi 30 sekúnd do konca, tak skúsme dvoma vetami to naozaj povedať a zhrnúť, pretože veľkou témou je aj udržateľnosť. Takže ako sa vám darí nejak na toto dbať alebo klásť dôraz v Metropolise? Metropolis sme od začiatku naprojektovali tak, aby spĺňal veľmi dôležité podmienky udržateľnosti a energetického certifikátu a v našom prípade je to najvyššia možná úroveň úspory AA0. A znamená to vlastne, že je to unikát medzi rezidenčnými budovami na Slovensku v kombinácii s našimi technológiami a znamená to, že ušetrenie mesačných nákladov je naozaj optimálne. Na to naväzuje napríklad fasáda, ktorá je v našom prípade prevetrávaná. To znamená, to je určitý spôsob vonkajšej ako keby regulácie toho domu, takže nedochádza vám únikom tepla, tá fasáda je bezúdržbová a taktiež zvyšuje požiarnu bezpečnosť. Samozrejme by sa o tejto téme dalo ešte rozprávať. Verím, že sa ešte v štúdiu stretneme a na dnes vám ďakujem, pretože nám čas vypršal. Mojou hostkou bola Katarína Lindberg, partnerka spoločnosti Mint Group. Ďakujem ešte raz. Ďakujem pekne. No a vám ďakujeme za pozornosť a raňajky samozrejme pokračujú, tak verím, že nás budete sledovať aj naďalej. Pekné ránko.